Opisujem dnešnú dobu, ktorá ťa prinesie rovno do hrobu. Ako strela z kanónu, ako prudký naraz do betónového múru domu. Ako útok, pri ktorom použijú atomovú bombu. A tak znovu, lebo dneska je to tak, že? Čavo ojebáva svoju mamku, nech má na ďalšiu dávku prášku. Dílerovi urobiť tržbu, kúpiť obálku a naďalej žiť život ako rozprávku. Viem, bežné sú tu aj vykradačky stanku. Zapali na predavačku, čorky na drahú flašku. Chanžalo raklo chytá pičku, malému dievčatku. Gaďo na čele pečiatku, po ručnom piatku. Piker zaňa furt smažku. Našer ojebal zase babku o tašku a dúfa, že v nej má finančnú čiastku. Pangel uteká smerom k autu, keď stretne agresívnu bandu. Volá najbližšiu hliadku, aby nedostal kopačku do zadku. Zatiaľ vonku, pri fotnom ponku dostávam otázku: vyrieš mi krami skanku? Odpoveď mám kladnú, preto hudba zdola do ucha. Verzia dneska je to tak, počúvaj a nekúkaj. Furt fakty, furt solar level, neznámi opisujú reálne životy. Zatiaľ čo deti kopírujú texty, jebeti a myslia si, že sú najlepší MC. Sa zobuď, veď si všetkým, môj skutočný svet zdraví vaše vymyslené svety. Viem, že takéto ostávajú panely na paneloch betonovej džungli pre tých, čo žijú život taký, ako každý chce. Aj keď ťa nutí nocovať vo svojej štvrti, kde si zameraný ako terč, pohľadný a nedá sa utiecť. Keď si pomalý, spomalený, podaný ostrými slovami, nutený si zvyknúť prežiť, neustále tvrdo cez všetko sa prebiť. Taký život ťažký vie byť, inak to už nebude, veru nie. Aj keď je často o hlade a o smede, vtedy musí spoľahnúť sa sám na seba. Rátať so všetkým, hlavne pozor dať na kurvu, čo ťa ojebe. Aj o chleba posledný vždy, keď to nečakáš, netušíš, že to príde raz, to si píš. Pochopíš, zistíš, že je to niečo ako inštinkt, v pamäti vrytý odkaz, tak ako peča zlate, čo sa blížti, bude práve alebo falošné, všade sa skrýva podraz. Lebo dneska takto je, každý má svoj obraz, nepovedz nie teraz. Ušia vám znie tá naša košucká severská výpoveď, hej, ako dôkaz. Nezabúdaj na to, že všetko naokolo má svoj deň. Ulica je tvrdá ešte viac v tomto vyjebanom roku, tak dávaj bacha, nech ťa nenakope hocto do rozkroku, nech ti nespraví šrám boxerom na tvojom oku. Nevyskakuj, ak si není vo svojom bloku kokotík, veľké reči mávaš, no keď sa niečo stane, hneď bratov vyvolávaš. Jebanec si úplný stroskotanec, čo sa neriadi zákonom ulice. Drogy, zbraní, kladiva a te palice, to je každodenný biznis, čo nepozná hranice. Samé osrané steny a šťanice od psov, prechádzka vonku s kurvou, tak to je bežné. Rodiny na verejnosti krásne, spolu držiace, no za dverami bytu ide foter, kokot bez súcitu, deťa má svoje žene. Tá zasa chodí plakať svojej matke na ramene, že nech sa udá konečne ten kreten liečiť. Ulica je drsná, pestrá, tak čo stiel som ťa presvedčiť, že život uličný je život pivničný, kde sa chodí páchať zločin, no nesom zlosin. Iba o jednu ťa tu nak prosím, že chcem dávať hrubou realitu, iba tu, o ktorej viem. Preto s levelom a mentos som proti skurvysynom bojujem a realitu na ulici dneska aj čup obhajujem, aj odsudzujem, lebo dneska je to tak, tomu ver. Ulica Košucká, Martin Sever. Hej, lebo dneska je to tak, hej, je to tak. 2008, tiež s nami, cez fámy, neznámy. Mentos v tomto tracku nami nazvaný. Hej, kokoti pojebaný.